Nová Kona to je podľa mňa zase ďalší dôkaz toho, že čo sa týka dizajnu, tak Korejci robili obrovský skok za posledné roky a naozaj tie auta sa musia páčiť a sú naozaj pekné. Na druhej strane je pravda, že ten dizajn je taký špecifickejší, je taký hyundaiovský a nie každý ho musí prijať, ale moderný človek a človek, čo vidí trošku budúcnosť, ako asi bude vyzerať, tak asi sa mu to bude páčiť. Ja osobne verím tomu, že najskôr dizajnéri sa vyhrali s tou elektrickou verziou a následne ju mierne derivovali, aby vznikli tie klasické verzie. Všimnúť si to môžete najmä na tomto prednom lightbare, teda svetelnej lište, ktorá má podobne ako modely Ioniq Pixely. Motív pixelov nájdete na celej karosérii, ak ste fanúšikom Robocopa, prípadne hudobnej skupiny Daft Punk. Myslím si, že toto auto vás bude vyjadrovať absolútne perfektne. Oproti predchádzajúcej generácii Hyundai Kona sa mi nová generácia páči hlavne tým, kam sa posunula dizajnovo, aj tým, kam sa posunula veľkostne, že sa priblížila vlastne modelu Tucson. Krásne spravená kabína, veľmi oceňujem poctivé tlačítka, žiadne dotykové plôžky, žiadne pokusy, proste všetko tak, jak to má byť. Nový infotainment ma celkom prekvapil. Poznal som ten, ktorý bol v predchádzajúcej Kone a tento je oveľa rýchlejší a hlavne je oveľa prehľadnejší. Nová Kona Electric sa posunula diametrálne vo všetkých oblastiach, jednak rozmerovo pre zadných pasažierov, batožinovým priestorom, ale aj ponúkanými funkciami na palube. Funkcia V2L je bezkonkurenčná, mnoho hardwareových tlačítiek, veľmi dobré zobrazenie infotainmentu, veľké displeje. To sú všetko prvky, ktoré ju posúvajú medzi najnovšiu konkurenciu. Ak ste zvyknutí na to klasické, staré, dobré ovládanie, tak v prípade, že sa budete nachádzať za volantom Hyundai Kona, hoci aj v elektrickej verzii, tak všetko budete ovládať gombíkmi, nič nebude meniť svoju polohu. Jazda s týmto autom je aj vďaka tomuto mimoriadne príjemná. Kona dobre naladila podvozok na cesty, na ktoré sme zvyknutí v Bratislave, zároveň podrží v zákrutách, hlavne na 19-palcových kolesách, ktoré sme mali možnosť jazdiť. Má to dostatok výkonu a veľmi dobre sa s tým jazdí, veľmi dobre to akceleruje, nič tomu nechýba. Tá spotreba sa držala, tak keď som bol slušný, tak sa držala niekde okolo 12-13, na diaľnici okolo 20. Považujem to za dobré hodnoty. Cítim sa v tom aute príjemne. Všetko mám po ruke, nič mi tu nevadí. Brali sme si to auto, nabité bolo na 98%, dojazd ukazovalo 369, motali sme sa po tých krásnych moravských cestách. Najazdil som 70 km a obudlo mi z toho 20 km. Ale zase ako to funguje v reále, to si vyskúšame až v domácom teste. Je to v podstate plnohodnotný rodinný kompakt s pekným vnútorným priestorom vpredu aj vzadu a auto veľmi použiteľné aj na diaľnicu. Nielen jazdnými vlastnosťami, ale tiež dojazdom.